Uragán s Petrom Marcinom, Andym Krausom a šarmantnou Zuzanou Šikulovou doplní dnes večer speváčka Sonia. Amy, rozhodnutá začať nový život, osobné i profesionálne dilemy rieši nový seriál Sudkyňa Amy. A na druhom programe ponúkame televíznu inscenáciu Maliar izieb s Kamilou Magálovou. Zábavný program Uragán, nový seriál Sudkyňa Amy a Maliar izieb. To je naša ponuka na váš piatkový večer. Budeš sestrička alebo ošetrovateľka? No vlastne chodím na medicínu. Raz nebude doktorka. Denej pôjde s nami. Potrebuje si odkrútiť 15 hodín praxe. Odišli do džungle, aby našli samé seba. No osud chcel, aby našli jedna druhú. Asi je mŕtvy. Koľko potrvá cesta? 2 hodiny. Ešte 3 hodiny bude svetlo. Jennifer Lopez ako atraktívna lekárka v dobrodružnom filme. Ešte ste si dnes neboli zaplávať? Veľa vody a pohody vám prinesú Jozef Vajda a Silvia Lakatošová. Neváhajte a skočte si do bazéna aj vy. V ďalšom pokračovaní súťažno-zábavnej relácie o zlom krku v sobotu večer. Brutálne násilie začalo revolúciu s prívlastkom Nežná. November 89 očami dokumentaristu Martina Slivku. Nenecháme sa vyhlásiť za nepriateľov štátu a krajiny. Väčšina z nás si ani neuvedomuje, ako nás denodenne ohrozuje nebezpečný stres z ústavičného chvatu, napätia zo stále rastúcich pracovných nárokov i nedostatok pohybu. Logickým následkom je priberanie na váhe, celulitída či iné problémy. Určite by ste vedeli, ako na to, ale kde vziať čas aj peniaze. A keď už máte peniaze, nemáte čas. Tak prečo si nezaobstaráte Variolux? S Varioluxom nemusíte cvičiť v pote tváre, urobí to za vás. Variolux vám precvičí a uvoľní telo dôkladnou a mimoriadne príjemnou masážou. Každý zo 6 masážnych pásov, z nich pás proti celulitíde dostanete ako darček, je určený na rozličné cvičenie jednotlivých partií. S Varioluxom si môžete vytvarovať do ideálnych línií najmä stehná a zadok. Variolux nie je nejaká zábavka, ale poriadny masážny stroj a aj tých najnáročnejších uspokojí svojim výkonom a vybavením. Aktívna relaxácia s Varioluxom vám pomôže zbaviť sa stresu, nadváhy a celulitídy a naopak získať lepšiu postavu, sebavedomie a obdiv. Prvý raz v histórii vychádza prvý veľký český country spevník od A po Z. Tento rozsiahly komplet celkové 10 CD-čiek obsahuje neuveriteľných 181 pesničiek zoradených abecedne. Každá pesnička patrí do zlatého fondu českej country. Ešte nikdy ste s nejakým súborom nezískali nepredstaviteľných takmer 10 hodín tej najlepšej originálnej českej country, ktorú máte radi, a preto nemôže chýbať vo fonotéke žiadneho milovníka dobrej country alebo jednoducho pekných pesničiek. Dostávate do rúk vysokohodnotný komplet za fantasticky nízku cenu. A ešte malé prekvapenie. Od tejto chvíle každý dostane darček, aký nemôže získať nikde inde. Balíček kariet v štýle country. Myslím, že netreba váhať. Ozajstný koncert môžete s prístrojom Le Press prežívať každý deň i vo vašej kuchyni. Jediným pohybom za jedinú sekundu s úžasnou ľahkosťou hodnou geniálnej ruky majstra dokážete doteraz nevídané. Taký je Le Press v celej svojej kráse. Len sa pozrite, aké je všetko jednoduché. Dokonalá stabilita je základom úspechu. Potom už len zvoliť správnu kombináciu jednotlivých prvkov a môžete začať. Ovocie na plátky, jablčka či hrušky na dieliky a dokonca hneď bez jadier. Pre milovníkov pravidelných hranolčekov zo surových zemiakov je Le Press požehnaním. A varené zemiaky, tie už nikdy nemusíte lúpať. Le Press je jednoducho dokonalý. Pomaranče a citróny nakrájate rovnako jednoducho a rýchlo, ako s ďalším nástavcom vytlačíte čerstvú šťavu, ktorá chutí vynikajúco. Zeleninu na kocky, lisovanie štiav, čo len chcete. Le Press vie azda všetko.
tu sme si všetci rovní. Myslíte, že v živote je to inak? Buďme tolerantní. Neri, dievča mora, môže zachrániť zázračnú krajinu Oceániu. Starí proroci totiž vedia, že sa v časoch kúziel diabolský čarodej Galilej vráti. V sobotu predpoludním na STV1. Náhle a bez varovania sa opäť zjavila ponorka na Dunaji. Plná zábavy, napätia a dobrodružstiev. Bohatšia o nové bombastické súťaže. Každú sobotu podvečer sa stretnete s 3 odvážnymi deťmi a len na ich šikovnosti záleží, či porazia kapitána Magora. V ponorke na Dunaji. Ceny do súťaže dodáva PlayStation a Elektrodom, sieť obchodných domov na Slovensku. Stačí povedať elá hop a z čarovného kufríka sa hneď začnú sypať rozprávky. Skúste to s nami v nedeľu do poludnia. Deti, ahoj. Ďalší pekný deň ubehol ako voda a aby vám za ním nebolo smutno, ponúkame vám príbeh Mackov. V ňom sa dozviete, ako pripravovali narodeninové prekvapenie pre Betsy Bamblovú.